Čaute ľudia, moje meno je Dominik a vás vítam v tomto ďalšom videjku a dneska si zahrajeme hru Agario. Budeme hrať za Nixir. Takže môžeme začať. Sme 65. 66. 65. 62. Sláva. Ideme si, sme maličky. Ešte furt sme maličky. Nezjedli sme turkej. A tam je Vun Vun, ktorý nalákal svojou malou guľočkou. A Ayman je 5. na severe, ani som ho ešte nevidel. Ten nejaký Unlimited. A netrafil sa. Čo malo byť? A už sa trafil. To čo malo byť? Ja som chcel ísť po ňom a ma zjedol. Ja som našiel som rovno do cesty. To sa dejú veci. Ayman je raz 3., raz 5., raz 4. Ja zjem túto malú guľočku. To je nezlak. Dobre, už to odlaglo. Mehehe. Poď sem tým. Ja s tebou nechcem tým, ja ťa chcem zjesť. Ja len jem. Chápete to? Hihu, boss. Hej, to je ten Vun Vun. Čau, Vun Vun. A Vun Vun je veľký. Čo malo byť? Nie, Vun Vun. Tíreček je malý. Nick Dominik si nebudem dávať, lebo mne sa darí najviac len so znikom sír. Taký malý sír. Tak vo videjku ne. Ale keď netočím, som bol dneska už prvý. Pol sekundy. Som sa rozstrelil hneď a ma začal jesť. Potom som bol druhý a potom som musel končiť, lebo musel som sa učiť. Ale už som poučený. Možno. Som sa nakoniec, jak som bol asi už 4. len, tak som sa rozstrelil na možných 100 kusov. A to je nejaký Arab. Nie. Číňan. Nie, to nie je Číňan, to je ten. Sision. Tam je tým Jumbo. A Jumbo tu není. Je tu Barča. Aha, to není asi ona. To je divná Barča. Belgicko, poďte sem Belgie. Belgium. Ne, modrá guľka, nie. Toto s modrou guľkou toto obsadíme. No vyber si. Ne. Tak toto ne. Dobre, žltá guľka, koľko mu ideš? Ja ti neoblížim, ja ťa len ochutnám. To ide tak pomaly to skóre. Nikoho nežerem. Čo mám problém? Neviem slova. Ako ste si mohli všimnúť, že mám už nastavené špeňaženie, áno. Speňaženie, takže už je grafika na videu, že tam je normálny obrázok, aj tu bude už normálny obrázok, tu bude obrázok Agárka, no, normálny obrázok Agaria a nejaká časť, no nie nejaká časť videa. Si vole, ja neviem hovoriť, si vole, no. A čo 8H, hej? Nie. Áno, ďakujem. Čo mu šíbe? To čo bolo? On ho celého zjedol. Good. WTF? A ja som si mohol na to trúfnúť, kebyže tam dobehnem skôr. Kebyže ma to napadne.
Kebyže som bol múdry. Kebyže som všetko vedel. Kebyže som mal 100 000 odoberateľov. Kebyže som mal 100 000 odoberateľov, netočím Magario, ale GTA 5. Nezarábam 0, ale minimálne 100. Za chvíľu už sa to začne hemžiť po 5 centoch. Kebyže mám 100 pozretia na videu, to by som zarobil viac. Ja už chcem točiť jasky. Ja som fakt chcel už točiť jask. To neviem ani predstaviť, jak to môže vyzerať taký ask. No viem, pozeral som ho každého youtubera. Fakt ale od youtubera. Čau CKDE. Cykneš, až si zlámem písky. Malá guľočka? Yes, je to tam. Máme malú guľočku. Ešte jednu. Ešte poď tu, Nike. Nike. Už budem zlý, ale vy budete dobrí. Ma nebudete hádam jesť. Čo vás to napadlo? Nie. Holande? On sa volá Holande? Nie. Dobre. Nike, ahoj. Poď sem, Apple. Apple, poď sem. Apple buddies. Apple buddies. A som 12. na serveri. A tam je ten veľký žubák. Neslušne vychovaný šubák. Tu je nejaký veľký debil, ktorého sa ja očividne bojím. Lebo je veľmi veľký. A ja som len 11. Tak 12. A on tu žere cirkuláre. A ja budem za chvíľu veľký. Strašne malý. Veríte vy tomu? To není možné. Posledná hra. Som musel povedať posledná hra. Si volá. Please. Za caria. Nie, jedno, že mám 15%. Muksík. Jo. Či áno, ja som Čech. Alebo som. To je jedno. A je tu stena. Šíha, tak tam nejdem. Čo to malo byť? Chápete tomu? Nechápete. Takže ja sa s vami lúčim. Takže čus.